Čaute, moje meno je Miška a ja vás vítam pri tomto novom videu. Ako ste si už podľa názvu videa všimli, tak pôjde o nejaké video, kde budeme hovoriť o duchoch, o záhadách a preto si z toho nejakú srandu veľkú robiť nebudem. Mám tu sviečky, takú temnejšiu atmosféru, mám tu len jednu lampu zasvietenú a môžeme ísť na to. Prichádza základná otázka, či verím na duchov. Áno, verím. Mám na to svoje dôvody a pokiaľ vy náhodou na duchov neveríte alebo si budete myslieť, že som nejaká prepnutá, lebo na to verím, no to si musíte teraz, ale to jedno. Tak radšej video vypnite, nezaoberajte sa s tým, ak vás to zaujíma, tak počúvajte ďalej. Mám pár takých zážitkov, ktoré mi potvrdili toto, pretože ja som verila na duchov v podstate aj predtým, než sa mi niečo takéto stalo. Proste som to tak vnútorne cítila. Teraz vám poviem pár takých malých a na záver poviem taký najsilnejší pre mňa, taký možno najstrašidelnejší a sami si na to urobte názor. Takže prvý. Tam máme spálňu a keď som bola trošku menšia, tak som tam prišla, hej, a vykvasila som sa na tú posteľ. No v tom čase vlastne nad nami absolútne nikto nebýval, možno sa ten byt prerábal alebo tak. No a ja som sa tam tak ľahla a stalo sa mi to niekoľkokrát a zrazu som počula zvonkohru. Normálne zvonkohru, ako keď nad postielkou malému decku sa zapne zvonkohra. A teraz ja iba počkať, ako tam môže hrať zvonkohra, keď tam nikto nebýva? Neviem, mohlo sa mi to zdať, nevravím, že nebola som malá, ale príde mi to trošku divné. Poďme ďalej. Druhá taká zvláštna vec sa mi v podstate deje stále a je to, že prídem k výťahu a počujem, že v tom výťahu niekto je. Tak si ho neprivolám, poviem si, počkám, kým sa vyprázdni, potom to stlačím. Lenže zrazu výťah ide hore, tak si viem, OK, niekto v ňom ide. A ten výťah mi príde prázdny. Keby sa mi to stalo raz, dva, tri razy, poviem, OK, možno som to stlačila, alebo neviem, niečo sa stalo. Sa to stalo tak nespočetne veľakrát, proste, že som myslela na to, že chcem, aby ten výťah prišiel, že si vravím, OK. No a s týmto súvisí to, že sa mi tak trochu zhasínajú lampy, keď idem po ceste, hej, a nie je tá istá, vždy samozrejme, vždy je to iná, idem po dňu, zhasne, idem ďalej, zasvieti sa, neviem. Opäť, môže to byť náhoda, ale je to také trošku creepy. OK, tak toto boli také dve fakt light veci, ako neviem, že to je práve najpríjemnejšie, keď sa to deje, ale myslím, že je to zvládnutelné. No a teraz prichádza taká, podľa mňa, dosť strašidelná vec. Minulé leto som bola na tábore. No a s kamoškou máme radi takéto strašidelné veci, v podstate sa radi bojíme, máme radi Slendyho. A my si tak robili srandu, lebo ten hotel, kde sme boli, bol vlastne že hotel. Potom bol taký svah kaskádovitý a na tých kaskádkach boli jedna chatka, druhá chatka, neviem, tretia a les. A inak nič, proste žiaden signál, skoro keď ste našli signál, ste boli úplne, že wow, nuž. A neviem, nejaký tretí deň mohol byť táboru a my sa prezentovali celkom tak prírodzene ako my, tak šialeno, bláznivo, takže možno niektoré veci, čo sme potom následne hovorili, brali tí ľudia aj z rezervou, ale ja vám to prisám, že sa to naozaj stalo. No. Bolo nejakých 5 minút do večierky, 5:10 a ja som ešte našla ten signál vytúžený a volala som mamine, že všetko je OK a tak. No a mali sme ešte nejaký čas a sme si robili nejaké srandy o Slendym, že je v lese a tak. No každopádne sme išli hore. A vyšli sme vlastne pod tú poslednú chatku, ešte tam boli vlastne jedny schody, chatka a ten les. No a Miška hovorí, že poďme teda ešte vyššie. Fajn, OK, nedbám. Tak sme vyšli k tej chatke a teraz mi hovorí, že čo to tam je. Že kde? On tam. A ja neviem, asi krik, videla som taký obrys tam. A ona však tam nemôže byť krik, dnes sme z tej hry, čo sme boli vonku, išli tadiaľ, to tam žiaden krik nebol. A ja počkaj, zasvietím, mala som mobil. Tak som zasvietila, nič tam nebolo. Zhasla som, opäť sme videli ten obrys. A Miška ešte hovorila, že to vyzerá trošku ako Google Chrome, to si pamätám. No, zase som tam zasvietila, nič tam nebolo. Zhasla som. Ja mám zimom riavky, ako o tom hovorím. A pred nami tam stála žena. Žena v takých tých naberaných šatách, ale akože som nevidela poriadne, hej. Proste to bolo také mliečno priesvitné niečo a iba tam stála. Ty kokos. Ja som sa fakt bála. Nebála som sa jej, bála som sa tej situácie. Ona po mne nezbudzovala nejaký strach alebo niečo.
sme sa rozbehli dole tými schodmi proste, ktoré boli také šikmé. Miška bežala popri schodoch a po schodoch, ja som to sparkurovala, som preletela asi 2 metre vzduchom. Fú, dopadli sme dole, ja asi s natiahnutou nohou 2 dní som na ňu poriadne stúpiť nemohla. Sadli sme si a sme to tak zrekapitulovali, lenže sme to videli obidve. Ono to prebiehalo tak, že vravím, že Miška, ja tam vidím ženu a ona a ja. Tedy sme bežali. My to zrekapitulovali, vravíme si do Rici. To sa nemohlo fakt stať. Poďme sa tam pozrieť znova. Tak sme išli. Je to šialené, ale išli sme. Už sme boli pod tými schodami, že vidíme. V tom sa z lesa vybral taký výkrik. Potom sme zbehli zase dole, už trošku kľudnejšie. Bežali sme to povedať ostatným. Keď sme to hovorili, tak zablikalo svetlo párkrát. OK, chceli sa tam ísť s nami pozrieť, ale vedúci nás tam už nepustili. No, tak sme si s Miškou sadli a jasné, že spať nebudeme. Tak sme sa o tom rozprávali. Potom sme došli k tomu, že ten výkrik čisto teoreticky, pretože sme sa to chceli dívať racionálne, mohol byť od personálu babi, čo tam chodili fajčiť na balkón, tak je to hore predsa nejaká akustika, ale fakt to znelo ako z toho lesa. A tak mi napadlo, že poďme ju nakresliť. Nehovorili sme si, ako vyzerá. Tak sme ju... Prečo to sa zimom reálky, až mi do slzy do očí. Tak sme ju nakreslili obidve nezávislo od seba. Ja som bola na jednej strane miestnosti, Miška na druhej. A na 3-4 sme si ju ukázali. My sme nakreslili to isté. Vážne sme nakreslili to isté, viete. Nakresliť ženu, ja neviem, asi človek nakreslí, hej, nohy, nejaké boky, nejaké prsia. Nie, my sme nakreslili ženu v podstate rovnaký obrys ženy, čo bola takto hlava a takto to naberané šaty. Nehovorili sme si, ako vyzerala, nakreslili sme to isté. V tú chvíľu sme sa rozplakali a plakali sme asi 5 minút, pretože ten pocit, že tam nie je signál, Miška nevolala pár dní s nikým z domu a my sme mali proste pocit, že je to zlé znamenie. Zlé znamenie, že sa niečo stane a bála som sa, ale ten pláč bol taký oslobodzujúci v tú chvíľu. Ešte taká vec naviac, čo som sa pozerala na stenu, som ju videla. Vážne ten obrys ženy som videla. Pozerala som sa na stenu, na dvere, fakt videla som ju. Keď sme si to povedali, nakreslili a poplakali si, tak ja som ju nevidela, myslím, že ani Miška už nie. Ďalej sme sa tu ženou nejako nezaoberali, tábor prebehol v pohode. Miška toto hovorila rodičom a tí poznali nejakú pani, čo sa zaoberá takýmito vecami. Tak jej tento príbeh povedali a tá pani povedala, že to bola pravdepodobne nejaká duša, ktorá tu uviazla a tou emóciou, tým pláčom, ktorý sme dali vonku, sme jej pomohli sa dostať preč. Takže to je taký zatiaľ najviac zážitok, čo sa mi stalo. Nepôsobilo na mňa zle, ale nebolo to nič príjemné. Dobre, tak to sú 3 také príbehy, čo sa stali. Ešte vám poviem pár slov na záver a to je to, že prečo som natočila toto video. Pozerala som si takéto videá s takouto tematikou na internete a som si povedala, že niečo o tom viem, niečo sa mi stalo, tak to natočím. Uvidíme, ako sa to bude páčiť vám. Určite mi dajte vedieť do komentára, či mám pokračovať v tejto sérii, kde môžem teda ešte povedať pár ďalších príhod, ktoré sa mi stali, ktoré sa stali mojim kamarátom. No a prípadne, zámerne ten názov je, že duchovia a iné záhady, pretože by som sa možno v ďalších dieloch mohla venovať nejakým strašidelným miestam, rôznym tým creepypastám, to tak poslovenčila, a takýmto mestským legendám a týmto veciam. Pretože ja sa o to celkom zaujímam, mohlo by to možno zaujímať aj vás. A dajte mi určite vedieť do komentára, prípadne ak sa stalo niečo aj vám, tak mi to určite napíšte dole do komentára, či na Facebook, ktorý nájdete v popise. To už bude všetko. Ja dúfam, že sa vám video páčilo, ak áno, dajte like. A keď nie, tak... Ale nie. Majte sa krásne.